Stíhame všetko. Sme ako chodiace kalkulačky na výpočet voľného času. Náš harmonogram je tesný ako očíslo menšie sťahovacie gaťky. A tie sú fakt malé. Vďaka tomu si niekedy stihneme dokresliť obočie, alebo si výnimočne v kľude vypiť kávu. Čo to bolo? Hlasný kašel, fúkanie nosu, horúčka. To sú všetko jazdci apokalypsy. Poznáte to. Nie je nič horšie, ako keď ochoriete vy, vaše dieťa, alebo nebodaj váš manžel. A vtedy sme zase pri počítaní. Kedy antibiotika, kedy vitamíny, kedy probiotika, ak sa vám už fakt nechce počítať. Mám pre vás riešenie. Probiotika Flonivin Bulardy od Galeniky si môžete šupnúť s antibiotikami spolu. Jediné, čo si môžete pripočítať do plusu, je vitamín D a zinok, ktorý vám tiež pomôže obnoviť imunitu. Keď ste chorí, postarajte sa o seba lepšie. Vaša mikroflóra sa vám poďakuje. To všetko s novou radou Flonivin od Galeniky. Nájdete v každej dobrej lekárni aj online. A keď už budete mať konečne potom, tak pre lepšie obnovenie mikroflóry a zotavenie si zoberte prebiotikum Flonivin Forte.